morbídne alebo nápadité? Aké sú najnovšie trendy v pohrebníctve? Okraje sú vlastne tvorené z toho popola, čo nie je až tak rozdrevený. Tvár je vlastne vytvorená z toho najjemnejšieho popola. 25 týden. Policajnej pume žiadny cestný pirát neunikne. Existujú aj súťaže krásy dám, ktoré majú venušine tvary. Moda a krása nejsou definovaný číslem, ktorý je vyšitý tady takhle vzadu na krku. Víkend. V sobotu o 16.50 na Jednotke.